Ahojte, ahojte, vítam vás ku mesliepkou ďalšej časti náru Assassin's Creed Syndicate. Pokračujeme ďalej, ideme tento raz na misiu Charlesa Darwina. Nejaký berlínsky duch. To pár drobných. I didn't know you had a twin sister, Mr. Fry. Evie Fry, sir. It's a pleasure. Usually I would reciprocate the sentiment, Miss Fry, but today I'm afraid nothing will bring me pleasure. What's troubling you, sir? I am used to people challenging my ideas. In fact, I live for it, the cut and thrust of spirited debate. Lately, however, attacks against my reputation have taken a darker turn. Threats of violence against my person and against my colleagues. I do not wish anyone to be hurt because of my research. You helped me with steric syrup. I am in your debt. We help each other, sir. My brother and I will make sure that you can continue your work in peace. Huh. What do you know of bones? I know how much pressure it takes to shatter, snap, or splinter one. Perhaps it would be simpler if I just explained the situation. Uh-huh. A few days ago, a German colleague, Dr. Schwartz, sent me a telegram. He informed me he was on his way to London to deliver a very important fossil, you see. In fact, he should arrive at Charing Cross any moment now. Uh-huh. Would you ensure no harm comes to him? I'll bring Dr. Schwartz and that fossil to you, Mr. Darwin. Dobre, poďme na to. Je vlastne tuto. Perla. Vlastne doktora a zůstaňte neodhalení. To bylo rychle. Mr. Darwin. Just act naturally. Right. Looks like so. How is your father? How am I going to find him? Am I all these idiots? This whom I grew up, of course. Come quickly. Oh, splendid. Wonderful to hear. I'll do my best not to call attention to how remiss he was in forgetting to warn me about the delicate situation which brings me here today. Can we have 5 minutes of peace? Dobre. Nechce behať. Wouldn't hurt to know what the bugger looks like. To som si nevšimol. Ja som pozeral a rozmýšľal. Make me miss you!
Som úplne rozmýšľal, že ako je možné, že nemôžem s ním bežať po schodoch a... Dr. Schwartz? Kombo falešný, hej? Dobre. Vyčiňam si váš kočiar. Tak, poď. Bože, ja som sa fakt netrafil. Poď sem. Dobrý, fu. Now to take this fossil to Darwin. Kde je Darwin? Aha, tam. 100 metrov, hej. Fajn, akože ešte sa s ním nestretol ten Darwin, inak by bol asi po smrti celkom. Keď doktor to už má pravdepodobne za sebou. No. Tak. At last, my heart hasn't stopped pounding. You have it. Wonderful. But where is Dr. Schwartz? Most likely dead, I'm afraid. He never left Germany. At least I managed to get the fossil back. Dear Lord, I should tell you, I was recently approached by men who sought to purchase all my research on the condition I work only for them. Obviously, I refused. Scientific knowledge cannot be bought. It belongs to everyone. Let these villains do their worst. Dobrý. Tak máme to, len som teda bol trošku odhalený. Berlínsky druh. Ja som prvé čítal, že berlínsky duch. No a už neviem, či to je proste. Čo je toto? Taká konspirácia, že vraj. Konspirací. Fajn. No, ale čo my ideme? Už som minulé časti povedal, že toto tu ideme prečistiť. A tak idem teda na to. Začneme teda... Choď.
bože, šialený kuň. Tak. Ideme teda rád za radom. Prvý tam máme teda low odmenu. Takže sa mi podarí v tejto časti vyčistiť všetko. Bolo super. Sen mám tu ešte aj veľa popolu na zbieranie a tak. No. Už môžem aj vystúpiť. No. Žena, Silvia Tukeová. Nothing surprises me anymore. They want me for the countless crimes I've committed, but they never hold me for long. We'll see this time around. Tak. A z dráme. Dobrý. Trošku ťažšie než som čakal. Posledná. No to hej vravela, že policajti moc dlho neudržia. Tak. To sme mali. Ďalší pekný kus. No, teraz nás čaká, kde som vôbec. Aha. Fajn. Tejto pevnosť. Takmer pred ňou. Vlastne ja som pred ňou. Som ti za to vieš. Nevidím, že by tu nejaké veže boli. A vidím tu veľa tých šmedov. To som nechcel.
Boże, ta zbroja ma taki krótki dostrzał. Tak. Máme to. Som spravil dosť dobre. Super, super. Zatiaľ všetko podľa plánu vychádza. To radosť. Fajn, ideme zabíjať nejakého templára. Začujeme tu strašne veľa vecí, akože pokladov a tak. To ma zaujíma hlavne najviac. Počnú by ma niečo dosť zaujímavé, viete. Schéma veľkého faku na náboje, hoho. Presne tak, ako vravím. Celkom zaujímavé veci. A ešte si vezme túto ten jeden. Tak. Dobre. Máme teda ďalej. Čo mám nejakú veľa dovednostných bodov. Dovednosti 5. Máme si teda toto. A tohto je sa teda. Ja keď to moc nevyužívam. Zrychovať lépe, no to by sa možno hodilo. No. Dáme si Eevee. Myslím, že tá tu bude teraz hodnejšia. Asi doplním všetky veci. Doplniť vše, tak. Díky. Prepo. By ste zabili niekoho dalšího, jo. No! Ľudia, a ja som ho trefil priamo do hlavy, ja si musím zlepšiť zbraň. Nič, musím sa pozrieť na pištolku.
Takže priamo mi zase do hlavy to bol a ten človek to prežil proste a to je dosť ako... To je dosť špatne. No, strelné zbranie. No. Zajme toto. Zlepšíme ho. To už musí fungovať. Revolver. Paráda. Pulič. No. No sa teda pozriem už na tie zbranie, keď už sme u toho. Späť plus 2 plus 4. Mám pocit, že chcem tento boxer. Toto je plus 12 a toto je plus 11. Už ne, nie. Ale rád by som ten boxer. Vyrobíme. A použijeme. Boxer mistrovského asasína. Sa mi páči. Čurkavica. Chiméra, vyrobiteľné, šupiť to, vyrobiť a použiť. Tak. Zbranie máme, toto máme, plášť. Vyrobiteľné. Oh damn. Ja už sa proste vymaxovávam. Som to teraz nebol, tak to už teraz už budem. Bude v obráce. To už som si mohol vylepšiť aspoň. Tak. Vylepšeno. Dobre. Tak. Tá je vymaxená ako nikto. Dobre. Ideme teraz zachrániť decka. Už potrebujem vozík. Tak. Nejaká jak Eevee by mala byť nejaké dovednosti. Si môžem použiť. Napríklad. Ja to chce 4, okej. Okay. Už dávame posledné sady vylepšení. Všem dve a má plno, to budem asi úroveň 10. Vyzerá, ako by nemôžem prejsť cez to. 30 nožov, ty vole, dobrý. Sa na sekra sednú. Yep.
just suddenly go missing. Dobrý. Je ti to fakt veľa. No poď. Nejaký poklad rovno. Tak. Tam fakt zatiaľ neviem, ako sa dostať. Pošnú sem. Jo, dobre, idem. To som si nevšimol. Tak, ten už nás nemusí trápiť. Dobrý. My sme teda mali. Tak pozerám na čas, ale asi to nesnieme úplne všetko. Či koľko mi to chýba, dve. Tak ja to dokončím teda, no. To bude aspoň jedna vražda, hej, je, dobrý. Jedna vražda a tu máme pevnosť, aha. Tak bude dlho trvať. Ja som len mal rád už túto. Oba za sebou. Tak. Tak, jedeme. Fať to! No ja to, že na strechá není nikto. Tajné zabití jednoho synu. Tak. Si chvíľočku počkať.
To akože nebolo tajné, hej? Na skle. Tak. Dobre, ja si rovno dám cestu sem. Dobre. No nespravil sa tajné zasa vyťako. Ja neviem, ako to by sa tajné. Ako u jednoho ma nevideli absolútne a u druhého som bol tiež ako tajný chvíľku. Neviem, oni to asi myslia, ja neviem, zo Sena, alebo... To je tak, že keď dáte nejaké úlohy, môžete si to vysvetliť akúkoľvek chcete a... Tajné boli obidve, môjho pohľadu. Takže ja neviem, čo oni chceli. Tak a posledná vec. Je tam tá pevnosť. Čekám na ten vozík. Paráda. A rozpustiť. Tak. Dobrý. Ja už mám s nimi hotovo. Aby knižočka, tak. Musím zobrať, keď už som to. No. Teda máme za pevnostičku. Som to skoro skočila samotná. No. Taková sniperov tu je. Vodne. Tak to spálime. Super. A... Vysvetli, prečo ma nešiel zabiť. Tu klikám a nič.
Prsten je tu hore, čo? O, ešte vyššie. Tak, maj sa. Máme do... A nikto posledne nezavolal. Tak to má vyzerať. Super. Posledné, čo nám teda chýba, je samotná vojna. Rýchle cestovanie. Jo. Ideme tam určite. To je rýchlejšie. Len si dám 100% Jacoba s tým, že ešte ho musím vylepšiť, no. Ken VL zabili Templári, no teraz to tam píše, to je ako celkom smutné. Templářský žoldnéry. Tak. Čo to je? Niečo sa deje. I've heard about you. Blighters? Do away with this nuisance. Paráda. A kde som? Zase tu to. O bože, ona mi to proste nedopraje. Ach ja, dobre. Tak, tam ideme pešo. A vodca je teda hotový. Díky. No. A teda tam aspoň si zajazdím. Všetko zničím a rozbijem. Tak. Neviem, či sa to zdá, bo to vozidlo je fakt nejaké pomalé. Lepšíme ho. No, on má už akože dosť dobrý ten meč, alebo tak. Zubatá smrt. Má dobrý smrtící účinek. Rukavicu máš ako na tom. Slabota. Vybavíme lepšiu. Sevnú zbraň. Jo, ty ju používaš, super. Opasok. To som u Eevee ani neriešil. Jo, toto sa mi ľúbi.
A toto jsme už všechno porešili. Fajn, ještě šaty. Zřejmě, ale ty tu nemáš nič také special. O, toto vylepšení vlastně ještě máme možnost. Tak máme viac nábojů. Tak pecka. Dobrý. Tak, pojďme na to. Šmejde. Tak, jdeme robiť predposlednú londýnskú oblasť. Bože. Tak by ste videli, ako sa mi tu natiahol králik, tak to by ste mi asi fakt neverili. I hear you've dealt with Mr. Lynch on your own terms. Now all that stands between you and the Strand are his ever loyal cronies. Good luck. Hej, hej, vedúce už nemajú. Poďme teda na to. This borough belongs to us. Já jsem zlikvidoval dvoch, hej, a hotovo. Tak to bylo hodně jednoduché. Tak toto bylo snad to nejjednodušší dobytě území, jaké jsem kdy zažil. Vlastně jsem tam len dvakrát ťukol, dvoch zabil a hotovo. No paráda. Fajn, dámy a páni, tu si na tuto čas ukončíme. Doufám, že se vám páči a nechajte nějak to like, nějak to odber. My se vidíme u další části, kde půjdeme zjavně na vedlejší misi. A těž by mě zajímalo, či tato konspirace. A zač? S tým, že môžeme pokročiť kľudne aj hladné misie. Neviem, to je jedno. A tu je ešte Dčko. Nám tu vzniklo očerňování. No tak to všetko musíme porešiť. Takže z tejto časti všetko. Vidíme sa u ďalšej. Zatiaľ. Čau, čaute.